výsledný program, ktorý v tej výslednej podobe je program, ktorý sme nazvali DOM. DOM ako program, ktorý zahŕňa v sebe dialog ako D, otvorenosť ako O a moderné riešenia ako M. To je v podstate podstata toho programu. Keby som ho mal charakterizovať dvoma slovami, tak poviem, že je to program zmeny. Najvážnejšou zmenou je zmena vzťahu samosprávy k občanom. Aby sa samospráva otvorila smerom k občanom, poskytovala im informácie, vťahovala ich do verejných diskusí a umožnila im účasť, alebo spoluúčasť, takto to nazvem, na rozhodovaní mesta. To mesto vôbec dnes takto nefunguje. Zvolíme si svojich zástupcov a často sa už o tých zástupcov nikto nezaujíma. Participatívna demokracia vťahuje tých aktívnych občanov do tvorby rozhodnutí, do pripomienkovania materiálov, do ovplyvňovania ostatných občanov a potom aj do prijímania rozhodnutí. Druhá téza, s ktorou prichádzam, zaviesť vo verejnom obstarávaní len elektronické aukcie, to znamená transparentné metódy, ktoré znižujú náklady mesta na obstaranie tovarov a služieb. Samozrejme je to dnes v Petržalke, ale sú aj mestské časti, ktoré s tým ešte len začínajú. V oblasti dopravy 3 najdôležitejšie zmeny sú podľa mňa tieto. Poprvé, zvyšovať podiel verejnej dopravy. Dá sa to dosiahnuť viacerými spôsobmi. Je to otázka integrovanej dopravy, ktorá by sa mala rozbehnúť spoločne s Bratislavským samosprávnym krajom. Výstavba prvej etapy nosného dopravného systému. A po tretie, preferencia verejnej dopravy pred osobnou automobilovou dopravou. Musí byť výhodnejšie pre občana dopraviť sa električkou, autobusom alebo trolejbusom na cieľové miesto, než keď si zoberie auto a bude stať v zápche alebo niekde na moste. Chcem povedať veľmi jednoznačne, že z môjho pohľadu je jasné, že koľaje do Petržalky budú, lebo musia byť. Máme spracovaný prepočet, ktorý ukazuje, že ak do roku 2020 nebudeme mať posilnenú možnosť dopraviť Petržalčanov do mesta, tak doprava na petržalských mostoch skolabuje. Na druhom mieste v doprave kladiem myšlienku zvýšiť podiel cyklistickej dopravy. Nielen relaxačnej, ale podiel cyklistickej dopravy, kde ľudia sa chcú dopravovať do práce bicyklom. Dnes to nemajú umožnené, pretože máme cyklotrasy, ktoré končia uprostred rušnej cesty a nemajú pokračovanie. Povýšiť dopravu na rovnako vážnu úroveň, ako je rozvoj investičnej činnosti. Tiež na prvom mieste je stavba, potom je niekde doprava a nemá o tej doprave kto rozprávať, chýba silný reprezentant, ktorý by povedal, toto je výsledok nášho posudzovania, nie je možné postaviť 3 veže tak, ako stoja, lebo doprava na križovatkách, lebo výjazd z parkoviska, lebo toto, musí sa to byť upravené. Proste zobrať dopravu za súčasť rozvoja mesta, 5 najdôležitejších zmien. Tá prvá súvisí s reguláciou alebo s regulovaním investičnej výstavby. Mesto nevyhnutne potrebuje zmenu v tejto oblasti, aby investičná výstavba bola regulovaná. Z môjho pohľadu si to vyžaduje posilniť postavenie hlavného architekta, vybrať človeka, ktorý bude odborným garantom toho, aký rozvoj mesto čaká a zaviesť posudzovanie investičných projektov, najmä veľkých investičných projektov, Medzinárodnou komisiou architektov. Je dôležité, aby sme finančné prostriedky mesta venovali na výstavbu nových športovísk. A tu teraz nechcem hovoriť všeobecne, ale mám tu napísané, že chceme postaviť jednu krytú plaváreň, jedno futbalové ihrisko, jednu mestskú halu na loptové hry, to znamená basketbal, volejbal a podobne, a potom ďalšie nenáročné športoviska. Pre mladých ľudí ponúkam veľmi atraktívnu myšlienku detských jaslí. Doba, v ktorej žijeme, núti mnohé matky, aby hľadali čo najskôr cestu do zamestnania. Práve takéto cenovo prístupné jasle myslím, že by mohli byť obnovené v našom meste. Fungujú v mestskej časti Nové Mesto, fungujú v mestskej časti Ružinov ako zostatok toho, čo voľakedy bolo. Myslím si, že rodiny s deťmi by takéto riešenie privítali, aby samospráva našla finančné prostriedky na obnovu detských jaslí za priateľnú cenu. Ako poslednú chcem zodpovedať otázku, že odkiaľ na to všetko zoberieme, lebo aj také som dostal otázky, že pekne hovoríte, ale kde na to chcete zobrať peniaze. Odhady Ministerstva financií pre budúci rok sú také, že tá mizéria, do ktorej sa dostali samosprávy v roku 2010, sa zmení a že sa zvýšia príjmy samospráv, čo sa týka podielových daní. Môžeme očakávať zvýšenie daňových príjmov v budúcom roku pre mesto v
zhruba vo výške 16 miliónov eur. Ďalšie peniaze získa mesto z toho, že sa nastavil nový systém prerozdeľovania prostriedkov na podporu záujmovej činnosti. Je to ďalších 2 milióny eur. Ďalšie peniaze môže mesto získať z toho, že zavedie elektronické aukcie. Ak v Petržalke dokážeme reálne ušetriť 200 000 eur ročne a máme rozpočet 25 miliónov, Bratislava obrazne povedané má rozpočet 250, ak to len mechanicky vynásobím 10, tak získam úsporu, ktorú by mohlo mať mesto na obstarávaní vo výške 2 milióny eur. To všetko sú peniaze, ktoré je možné použiť na rozvoj. Nemyslím si, že hospodárenie mesta bude jednoduché. Bude treba dosiahnuť rovnováhu bežných príjmov a bežných výdavkov, pretože od budúceho roka končí výnimka, ktorá bola schválená na obdobie krízy, že mestá si môžu pomôcť z rezervného fondu a posilniť svoje bežné príjmy, ak ich majú málo. Čiže zostaviť rozpočet na rok 2011 nebude ľahké, ale chcel by som, aby sa v ňom už prejavili tie priority, o ktorých hovorím, že sú tie najdôležitejšie pre mesto